Váňa, dobrý deň, priatelia. Vanička, ty spíš? Áno. Nemôžeme toľko leňošiť. Preboha. Čaute, priatelia, ahojte. Maminka sa rozhodla, že si ide umyť a ostrihať vlasy. Ideš mi pomôcť? Ne, to je škaredé. Čo je škaredé? Ne, vlasy ostrihať. Ostrihané vlasy sú škaredé? Áno. A veď si minule povedala, že sa ti páčia krátke vlasy. Nie. Nie? Ale aj tak si idem trošku podstrihnúť vlasy. Pomôžeš mi? Ne. Joj, ty. No fakt sa neviem rozhodnúť, lebo príde mi, že by im prospelo trošku skrátiť. Prídu mi dosť dlhé, akože takto sa mi to páči, keď to mám dlhé. Je to pekné. Len v rámci udržiavania je to malinko komplikované. Takže premyšľam, že to trošku skrátim. Najvtipnejšie na tom je, že dole nie je hnedá, ale blond. Je to fakt vtipné. V podstate sú také ešte tie končeky, čo mi hen ten blázon zafarbil. Vidíte, že tuto mám zo spodu ešte úplne skoro biele vlasy. Keďže dole som to mala najhoršie. A teraz ešte tak odstrihávam tie také v podstate spáleniny. Tu mi už akože rastú tie nové vlasy a toto ešte stále sú tie spálené biele vlasy, čo som si odstrihla. Takže takto postupne po kúskoch si to dávam dole, aby som si to neodšvákla vo veľkom. Že naozaj si dávam preč iba po troškách. Vlásky. Počkaj. Vlásky sú ostrihané, teraz sa potrebujeme ofenovať. Ideš ma fenovať? Ty ma fenuješ! To naozaj funguje! Funguje? Počuješ ten zvuk? Konečne som si trochu upravila vlasy. Ale že som ich podstrihla, ale aj som si ich natočila, lebo keď ich mám natočené, tak mi je tak príjemnejšie. Lebo viete, že ja mám otrasne husté vlasy. Niekto si povie, že ako môžem povedať, že otrasne, ale oni sú naozaj extrémne husté a ťažko upraviteľné. Takže keď to mám takto zatočené, tak aspoň mi to tu nelieta všade naokolo. A som rada, že som sa odhodlala, lebo teraz som nemala absolútne na tieto úpravy chuť. Človek je naozaj bez nálady, bez nejakej motivácie, aby niečo pre seba urobil a to je veľmi, veľmi zlé, takže preto som dneska si povedala, že idem do toho, že idem si urobiť vlasy, aj keď nikam nejdeme, ale už len pre svoj dobrý pocit. Dnes na obed netradične špenátová polievka. To som dlho nerobila ako polievku. Tu máme rýžu. A tu máme stroganovček, lebo to je najobľúbenejšie jedlo nášho tatina. Ideš ju dať pískať? Nie. Akože nie? A čo? Ideme s Lovuškou chodiť? Bude jej zima. Bude jej zima, no. Ona nie je zvyknutá na takú zimu, vieš? Ona sa len vypíška a ide hneď dnu. Tam je, joj. Počúvaj, chceš tie kriedy či motorku? Motorku, no dobre. No a odfúkol nám ju vietor. Láska, poď sa pozrieť. Druhá, neviem, druhá nám niekde musela spadnúť, ale poď sa pozrieť. Pozrite. Aj kde je druhá? Pozri, všetko popapali. Našli sme aj druhé, tam trošku zostalo, ale zvyšok popapali.
Akože, nechceš šlapnúť do psačieho hovna, čo tam bolo, tak sa postaví ďalej a rovno šlapne do druhého a tým pádom hneď následne sa nejak pretočí a šlapne s tým hovnom mne na topánku. Zamazala si máme topánku. Kde? Tu, pozri. No. Doma sa v kuse pretieka na tej kolobežke a keď ju vyťahneme von, tak si ju ťaha za sebou, namiesto toho, aby na nej jazdila. Asi mám dneska nejakú nervozitu. Som nervózna, lebo ešte aj jen tá stará hore ma sere. A celkovo to počasie, tá atmosféra dusná, všeobecná. Najradšej by som niekam vypadla. Ale kam môžete vypadnúť, keď všetkým naokolo šíbe? Hrúza. Pozrieme sa na kvetinky. Na ktoré kvetinky? Tam vlastne. No tam teraz asi ešte nebudú kvetinky. Pozrieme sa. Teraz je zima, vieš? Nepozrieme sa. Môžeme sa pozrieť. No, vidíš to, že to ide. Bože môj, to je počasie toto. Hrozné. Každý Boží rok si hovoríme, nebudeme tu cez január, cez február. Každý Boží rok. Keď konečne príde rok, že by sa to aj dalo, tak nie. Prepáčte, zamokli ste? Nie, lebo korona. 9. Čo si spravil? Ty si si to tam štípla, jej! Tak my sme vám chceli ukázať, že ako sme si spravili novú hráčku a Steli to trochu zle poňala, lebo količky sa dávajú na šnúru, na prádlo, alebo takto na papier, vieš, ale nemôžeme si ich dávať na teličko, na pusinu alebo niekde inde, lebo to štipne. Neštipne. Mama bola zahladená na obrazovku a som si to vôbec nevšimla, že ona si to tam štipla. Až potom nejak mi to došlo, že ten zvuk, jak to cvaklo, že si to dala na pusu. No. Už je to v poriadku. Poď ukáže mi aspoň, ako sa to robí. Dobre? Vyrobili sme si takéto kartičky. Také bolí. Ešte ťa to bolí? No. Jo, tak natriem, dobre? Vyrobili sme si takéto kartičky. Tu je na kartičke kto? Stonožka. To je stonožka? No. Ozaj? Uh-huh. Dobre, tu je kto? Jusiky. A nepočujeme ťa, daj dole perinu. Džús. A tu je kto? Pojma. Pofúkam ti to potom, dobre? Cupcake, alebo po slovensky sa povie ko? Koláč. Koláč. Tu máme ešte tiež nejaké džúsy. Toto je kto? Mini. Toto sú kto? Srdiečka. Dobre. A ešte sme tu mali... Toto je kto? Včielky. Tak ukáž na včielkach, zrátaj, koľko je tam včeličiek? 1, 2, 3, 5, 7, 4, 4, 5. 5. Nejak nám to hapruje, Steli, toto. A keď to budeš rátať v angličtine? 1, 2, 3, 4, 5, 5. No vidíš, tak 5 ich je tam. Tak teraz skús dať správny kolíček, ale už si ho nedávaj na pusu, už ho daj na papier, áno? Ja ti bojím. Dobre, pofúkam ti to. Tak ako sme sa to naučili, tak. A kde je 5? Toto je 5. To je 5? Toto je 5. No a prečo si to tam nedala hneď, veď ty poznáš číslo 5? To je 5. To by si úplne naschvál, Steli. Kde je číslo 6? Kde je? Toto je číslo 6? A kde je potom? Počúvaj, ty si teda. Kde je číslo 6? Toto. Toto je číslo 6? Toto. Áno.